Uplynulý týždeň sme odvysielali reportáž, v ktorej sme vás informovali o tom, že mesto Zvolen chce získať Borovú horu od Banskobystrického samosprávneho kraja do svojho vlastníctva. Poslanci s týmto návrhom súhlasili, čakalo sa však na rozhodnutie a podpis predsedu. Absolútne sa samosprávny kraj o to nestaral. Došlo k devastácii budov, zanedbaniu zelene. Malo by to mesto zrobiť, teda odkúpiť a tam bola čo zriadiť. No predstavte si, že by sme Bystrici zobrali Urpín, veď to je automatické, že to patrí ku Zvolenu. Mestu Zvolen sa nakoniec podarilo získať podpis aktuálneho predsedu Banskobystrického samosprávneho kraja a dostalo tak Borovú horu do svojho vlastníctva. Určite je to dobrá správa pre všetkých Zvolenčanov. My sa veľmi tešíme. Zvolen dal na výmenu za Borovú horu pozemky v areáloch škôl Technickej akadémie a školy na Podborovej, divadla Jozefa Gregora Tajovského a pozemky pod cestami, ktoré spravuje Banskobystrický samosprávny kraj. Mňa to veľmi teší, pretože ja som rodinná Zvolenčanka a Borová hora vlastne mi prirastla k srdcu od malička. Ja si myslím, že tak by to malo byť, že je to správne. Ja som veľmi rada, len dúfam, že to mesto využije, tak aby to bolo prospech občanov a mladých ľudí. Budova, ktorá je v objekte, sa v budúcnosti možno premení na seniorské centrum. Aktuálny župan chcel pred podpisom garanciu, že pozemky Borovej hory mesto nepredá a zostanú v jeho vlastníctve. Primátorka je odhodlaná tento sľub dodržať. Mestské zastupiteľstvo vo Zvolene v pondelok 26. júna odsúhlasilo uznesenie, ktorým deklaruje záujem nescudziť tieto pozemky. Naozaj nemáme záujem tieto pozemky predávať, ale chceme ich uchovať pre obyvateľov mesta.